Sú vodné plochy, na ktorých nemôžeš používať ani čln, ani zakrmovaciu lodičku. A keď chceš svoje krmenie dostať na lovné miesto, prichádza na rad kobra. Ultra ľahká karbónová kobra Z-Fish Carbotex Pro XL 26 mm. Je to ľahká kobra, už je vidieť vďaka svojmu rozmeru, dĺžke a tomu, jak je zahnutá, je určená na extrémne vzdialenosti, kedy potrebujete dostávať svoje krmenie, guličky do fakt veľkých vzdialenosti bez toho, aby ste museli použiť čln či lodičku. Ako som spomínal, táto kobra je celokarbónová. Ručka tejto kobry je spravená tak, aby sa vám kobra nešmykala, aj keď máte mokré ruky, aby ste vedeli tak zakrmovať veľmi pohodlne a presne. Rozmer tejto kobry je 26 mm, čiže zoberie aj tie väčšie guličky. Karbón sám o sebe je veľmi ľahký, no krehký materiál a práve preto ku tejto kobre dostanete prepravné púzdro a takúto čiapočku. Aby ste svoju obľúbenú kobru mali vždycky bezpečí, aby sa vám nepoškodila.